Jedna veľmi dôležitá vec pre pestovateľov je, jak sme tu už spomínali, riziko tých jarných mrazov, čo je veľký strašiak aj pri orechoch. A tie odrody sú tiež, majú rozličné doby kvitnutia. Takže máme skoršie odrody, nie je vhodné zase u nás, a zase máme stredné a potom máme neskoré. My máme ešte druhú takú odrodu, sa volá, že Alsocentivani bonifác. To je jedna z najneskoršie kvitnúcich odrodov, až polke mája. Tam sa snažíme my trošku diverzifikovať, vybrať druhú odrodu, aby jednoducho sme nemali nejaké výpadky, keby nás tie jarné mrazy postihli. Takže Milotaj trebárs, on kvitne koncom apríla a ten bonifác až o 2-3 týždne neskôr. A tam hlavne tí mužici, čo sú ešte zamrznutí, tak toto sa snažíme tiež nejako eliminovať. Hej, ak by náhodou, tak ešte máte aj tú neskoršiu odrodu. Aby sme nemali úplne že veľké škody. Takže toto je podľa mňa primárna vec, na ktorú treba sa pozerať, že dobre, u nás v oblasti historicky, kedy máme ešte tie mrazíky, áno, vyskytnú sa ešte koncom apríla, tak radšej nebudem mať taký druh, ktorý mi vtedy bude kvitnúť.